Human Design – afirmácie. Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, čím sa odlišujete od ostatných ľudí okolo vás? Human Design je relatívne novou vedou o sebapoznaní, ktorá bola vytvorená syntézou astrológie, I Chingu, kabaly, čakrového systému a kvantovej fyziky v 80. rokoch. Ľudí delí na 5 základných energetických typov. Manifestor, generátor, manifestujúci generátor, projektor, reflektor. Informácie, z ktorých vychádza, sú presný dátum, čas a miesto narodenia. Z týchto vstupných údajov sa vygeneruje jedinečná mapa, ktorá vám poskytne veľmi špecifické poznatky o vašich osobnostných črtách, zdraví, personálnej psychológii, talentoch, múdrosti a zraniteľných miestach. Hneď ako objavíte svoje jedinečné energie a dokážete rozlišovať medzi energiou, ktorú vytvárate, a energiami, ktoré absorbujete zo sveta okolo vás, môžete začať robiť veľké rozhodnutia, ktoré vám pomôžu vytvoriť váš život, ktorý je v súlade s vašim pravým ja. 64 brán vám môže poskytnúť silný pohľad na to, kto ste, čo vás poháňa a kde môžete vedome rásť a vyvíjať sa. Pri práci s týmito energiami nezabudnite, že vždy existuje možnosť použiť ktorúkoľvek zo 64 energií spôsobom, ktorý vás podporuje a posilní. Pri prechádzaní týmito bránami je dôležité uvedomiť si, že každý má všetky brány. Ak máte definovanú bránu, znamená to, že túto energiu zažívate neustále. Ak máte bránu otvorenú, túto energiu zažívate stále, len premenlivejším spôsobom. Možno ste zistili, že keď ste prešli týmito bránami, niektoré z nich vám pripadali veľmi dôležité, aj keď ste ich nemali definované. Všetci sme ovplyvnení energiami ľudí okolo nás. Vaši blízky a rodina môžu niesť energie, ktoré vy osobne nemáte, ale ktoré v konečnom dôsledku konali zadania pre všetky brány. Tieto energie sú skutočne súčasťou energetického archetypu, čo znamená byť človekom. Brána 64. Zmetok. Venujem pozornosť inšpirácii a viem, že keď čakám so zvedavým očakávaním, ako sa moja inšpirácia prejaví, stanú sa úžasné veci. Teším sa a som zvedavý, čo prinesie vesmír. Zadania. 1. Vymenujte vaše najväčšie sny. 2. Veríte, že sa prejavia? 3. Vďaka akým stratégiám si zachovávate radosť, kým čakáte na manifestáciu?